ktorá ma ešte aj vyrušuje nominácia, tak je Robert Kaliňák na post ministra obrany údajne. A ja len... A to vás prekvapilo, lebo však silové rezorty si Smer asi tak chcel rozobrať? Áno, prekvapilo ma to z pohľadu, že pán Kaliňák, lebo keď sa pani prezidentka vyjadrila, že by ju vyrušoval obvinený na post ministra vnútra, myslím si, že to úplne de facto to isté, obvinený na post ministra obrany a práve preto, pretože pod ministrom obrany je vojenské spravodajstvo. Mm-hmm. A tu sme sa za uplynulú pár týždňov dozadu dozvedeli akcia o akcii vírus, kde vojenské spravodajstvo za predchádzajúceho obdobia, a dokonca to ide ešte až do obdobia prvej Ficovej vlády, kde Robert Kaliňák aktívne pôsobil a opäť by mal Kaliňák riadiť vojenské spravodajstvo. Toto sa mi zdá úplne scestné.